Vedeli ste, že na Slovensku rastie ovocie, ktoré určite poznáte, ale pritom možno neviete, že je svetovo absolútne unikátne. Sú to obyčajné alebo neobyčajné maliny a čučoriedky. Maliny majú najvyšší obsah vlákniny zo všetkého ovocia sveta. A neexistuje na celom svete ovocie, ktoré by malo viac antioxidantov ako čučoriedky. Ak chcete, aby vaša strava bola vašim liekom, radím začať jesť maliny a čučoriedky pravidelne. Najlepšie zo svojej záhrady alebo nazbierané v lese. Až posledná možnosť sú supermarkety. Malá inšpirácia, ako pripravujem maliny a čučoriedky ja pre svoju rodinu. Miešam ich s včelím medom, aby sme ich mali k dispozícii po celý rok. A keďže med im dáva sladkosť navyše, je to zároveň náhrada za sladkosti z obchodov, ktoré sú plné chémie. A rada na záver, ak to, čo jeme teraz, nie je prírodným liekom, tak skôr či neskôr skončíme na tých syntetických liekoch, tých od farmapriemyslu.